AI, Artificial Intelligence, alebo teda umelá inteligencia. Asi jeden z najčastejšie skloňovaných výrazov tejto doby. Jednoducho povedané, ide o systém, ktorý rozumie ľudskému hlasu, vie ho spracovať a podľa pokynov vydaných človekom vykoná príkazy. V istej miere je už nejaký čas táto technológia dostupná nám všetkým. Šikovní Slováci zo Šale ju pritom používajú nielen na riadenie domácnosti, ale dokonca pomocou nej medzi prvými na svete učia ľudí aj cudzie jazyky. Písal sa rok 2014, keď známy Amazon predstavil svetu svoju inteligentnú osobnú asistentku Alexu. Tá sa odvtedy neustále zdokonaľuje, aby svojmu pánovi ešte lepšie rozumela. Inovatívna technológia pritom zaujala aj vývojárov zo šalianskej spoločnosti Nabasol. Tí sa ju rozhodli použiť v rôznych scenároch ovládania smart domácnosti, ktoré predstavuje ich Future Ready Systems. Už viac ako 5 rokov používame umelú inteligenciu pri realizácii našich smart home projektov. Zo vlastnej skúsenosti vieme, že väčšinu domácich zariadení možno komfortným spôsobom ovládať prostredníctvom hlasu. Inteligentná domácnosť alebo AI smart home je potom synonymom pohodlia a inteligentnej zábavy. Priamo v Šali sa pritom dá vidieť hneď niekoľko scenárov inteligentného ovládania. Smart technológie sa prirodzene integrovali do domácnosti, no a pomocou nich môžete mať doma aj vlastného virtuálneho baristu. Alexa, 4 coffee cups. OK. Tak a kávička sa pripravuje. Slováci z Nabasolu technológií umelej inteligencie rozhodne rozumejú a vo vývoji s jej využitím tak zašli ešte ďalej. Využili ju na vzdelávanie prostredníctvom Lisa Academy a výsledkom je generačne inovatívna metóda vzdelávania, tzv. AI Learning. Ide o platformu výučby, ktorá využíva plný potenciál technológie umelej inteligencie. Jej dokonalou predstaviteľkou je pri vzdelávaní certifikovaná virtuálna učiteľka Lisa. Prvá virtuálna učiteľka Lisa vyučuje natívnou komunikáciou a plnohodnotne nahrádza alebo doplňa bežnú formu výučby cudzích jazykov. Učí s porozumením a momentálne má pripravený komplexný výukový systém LIS pre anglický jazyk. Virtuálna učiteľka Lisa teda simuluje skutočnú zahraničnú učiteľku u študenta doma alebo v triede, pričom pokrýva výučbu vo všetkých aspektoch vzdelávania. Samozrejmosťou je prirodzená konverzácia. Lisa, where is Slovakia? Slovakia is a small country in Central Europe. Natívny akcent si študent osvojí aj počas písania diktátu. No a Lisa učí a tiež testuje gramatiku ako aj slovnú zásobu. Študenti sa s ňou navyše dokážu aj uvoľniť pri zábavných a relaxačných aktivitách. Schopnosť vysvetliť gramatiku a prejsť si časti cvičení ve slovenskom jazyku je pre učiteľku Lisu samozrejmosťou. Pri výučbe študenta aktívne počúva, opraví ho a pri odpovedi aj napomôže. Milí žiaci, úvodom si prejdeme diktát. Slovakia is a small country in Central Europe. What does it mean, small in Slovak? Small in Slovak means malý. Gramatiku hláskovania už vieme. A teraz poďme na cvičenie. I am spelling. M-O-T-H-E-R. Lisa, it's mother. You are right. Prejdeme si slovnú zásobu. What does it mean? Ľudia. Lisa, it is people. Učiteľka Lisa dosahuje výsledky od prvej minúty a študent prirodzene rozpráva a rozumie po anglicky už od 3 mesiacov aktívnej výučby. Systém je najefektívnejší pri domácej výučbe, pričom výsledky sa dosahujú aj v menších triedach v jazykových školách. S Lisou sa nehanbím rozprávať a učím sa s radosťou. S Lisou sa nemusím pozerať do monitoru a učím sa aj testom na tréning. Lisa mi už za 3 mesiace pomohla s výslovnosťou a akcentom. Výučba je vhodná už od 9 rokov, pričom s Alexou sa vie porozprávať už aj dieťa od 5 rokov. Hlavne pre úplných začiatočníkov má Lisa pripravený unikátny podporný program.
Slovenská virtuálna učiteľka Lisa má pred sebou ešte nepochybne veľkú budúcnosť. Aj takto sa teda môže umelá inteligencia dostávať k slovu a podľa vývojárov zo Šale tak nemusí byť našou nočnou morou, ale práve naopak. Silným pomocníkom nie len pri vzdelávaní, ale aj pri smart ovládaní našich domácností.